akými výzvami ste sa stretli, koľko tá výstavba trvala? Tých výziev bolo veľké množstvo od samotného nadizajnovania tohto priestoru, ktorý je naozaj veľmi komplexný a je potreba skloubiť autobusovú stanicu, je potreba skloubiť, bolo potreba skloubiť zelenú strechu a aj samotný priestor obchodného centra cez výstavbu, ktorá prebiehala aj počas covidových časov, kde čelili lockdownu a čo sme výpadkom materiálov, až po samotné dokončenie a samozrejme najväčšiu výzvu pre nás bude naplniť tie vízie a očakávania, ktoré sami od tohto projektu máme, ale ktoré sme prezentovali aj verejne. Mali ste ešte nejaké iné prekážky ako samotná pandémia? Myslím, že prekážky sa týkali čisto len technického charakteru, riešenie logistiky, riešenie. Je to projekt, ktorý je umiestnený naozaj v srdci mesta. Bola tu veľmi živá dopravná cesta, ktorú bolo teda nejakým spôsobom odstaviť. Boli tu samozrejme obrovské investície do infraštruktúry, je to kompletne nová infraštruktúra vybudovaná, určite tie mali možnosť už ju zažiť, takže tieto prekážky bez toho. Tento projekt je naozaj výnimočný svojou komplexnosťou. Je výnimočný tým, že tu spája sebe rôzne funkcie, nosná funkcia je dopravná funkcia, kde to máme dnes stanicu, medzinárodnú autobusovú stanicu najvyšších štandardov. Máme tu veľký verejný priestor v podobe zelenej strechy, multifunkčnej zelenej strechy. A potom tu máme celú plejadu prevádzok, ktoré prinášajú najnovšie koncepty do Bratislavy. Čiže tento projekt je veľmi komplexný, ale zároveň naplňa individuálne potreby jednotlivých užívateľov.